ktoré by zahŕňalo krytie vojenských výdavkov Ukrajiny na nasledujúce roky. Nehľadám Pán poslanec, pán premiér. Sa na rizika spojené s použitím zmrazených ruských aktív. Ani na to, že Prerušujem hodinu otázok na 5 minút. Prepačte, pán premiér, len stojí za vami, pánku. Pán Matovič, môžem vás poprosiť, aby ste išli ďalej od pána predsedu vlády? Nie je úplne slušné stáť za chrbtom človeku, tak vás poprosím, aby ste opustili miesto. Kolegovia, kolegyne, prosím, aby... Prosím? Poprosím vás, aby ste, pán poslanec Matovič, prosím, rešpektujme osobný priestor pána premiéra. Myslím, že je to fér. Je to skorumpovaného mafiána. Mafiánsky je úplne iný ako ty. Poskut mafiánsky ťa ráno obúva. A ti dám buzera. Dobre? Tak to som mnou nebal. Tu máš plnú hubu, kde si kryt, čo? Jasné. Čím som? Pán poslanec Matovič, môžem vás len poprosiť? Pán poslanec Matovič, prosím, opustite priestor. Netlač sa ku mne. Netlač sa ku mne. Netlač sa ku mne. Prečo ma tlačíš k nej? Čo máš, aký problém? Si vyhnal tvojho premiéra od Keckoltu. Na čo to je dobré? Čo s tým slovom? Nemôže sa tým postaviť? Na čo to? Je dosť bolo Fica? Dosť bolo Fica. To bolo vás. Je to môj názor. Je to môj názor. Je to môj názor úplne legitímny. Ale veď iné nevieš ani povedať. Netlač sa na mňa, dobre? Netlačím sa. Aj netlač. Ale však akože tá medzera je rovnaká, však sa odtiahnite. Čo sa bojíš? Čo ti povie? Sa nehambíte? Koho? Mafiána, Gašpara, idete mu teraz sem schváliť pozmeňovať. Sa nehambíte? A vy sa nehambíte? Normálne, že amnestiu za veď zločiny? A čo? Za čo sa mám hambiť? Za čo sa mám hambiť? Čo som naplachal? Čo si tu ty odhlasoval všetko?